Čaute ľudia, toto je ďalšie unboxing video od Ballistos taktiež a poďme na to, nebudem držiavať. By the way, som si kúpil asi teraz len 3 veci, takže nič moc extra. No, zase výplň. Môžete to vidieť. Megatron. Tak to vypadá. Asi tak, to je tak od pušného prachu, to je fúha. No poďme. Iná sa to možno vysypala. Tak toto vypadá. 5 gramov zlože. A sú to najsilnejšie petardy, čo môžete kúpiť bez povolenia, no kategórie F3. Ako ďalšie tu máme nové FP3 New Edition. Taktiež som si kúpil ešte raz Thunder Flower, lebo sú to aj celkom dobré podľa mňa. No neskúšal som, ale cez videí je to celkom dobré. Takže FP3 New Edition, zelené svetlo a potom obrovský buch, takže tak tuto mi píše silná petarda a tak čo ešte? A ešte to po jednom to má 1,8 gramov, takže skoro 2 gramy. Je to celkom slušné, ale poďme sa na to pozrieť. Keď už tak. No poďme. Aha, no to je balené po 5 kusov. Celkom sa mi to aj páči. Sú to dobré petardy. A kvalitný knot majú. Napriek tomu, ako má tento Megatron, toto má podľa mňa kvalitnejšie než takto. Rovnajme. No, je to podľa mňa kvalitnejšie. Tak toľko by to bolo. Zatiaľ čaute.